Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Jana. Jana, ahoj. Ahoj. Představ se, prosím, našim divákům. Takže volám se Jana Suchovoľské, já pocházím z Ruska, ale soutěžím vlastně za Fortunu Trnava. A bývám na Slovensku už poměrně 7. rok asi, tak? Takže těším se strašně. Jak jsi dostala z Ázie do Evropy, do Slovenska? My jsme cestovná rodina a tak moji rodiče se rozhodli, že chcú sa stiahovať do Európy. Keďže sme predtým bývali aj v Čechách, tak mamina povedala, že už tam nechce ísť, tak sme sa stiahovali na Slovensko. Jak sa ti tady líbí? Veľmi som spokojná. V Rusku je taký ruch strašný, ale na Slovensku je to také príjemné, pomalené. Je niečo, co ti tady chybí třeba? Ani nie. Niekedy rodina, ale raz za rok idem ich pozrieť, takže... Jak sa dostala k fitness? Mala som na výber, buď ostať tancovať, alebo skúsiť sa v niečom inom. A tak som išla do posilky a z posilky vlastne ma, že nech idem vyskúšať, lebo mám dobrú stavbu. A tak, no. A po chlupce, jak sa ti dařilo na začiatku? Prvá súťaž bola veľmi, pre mňa myslím si, že bola veľmi dobrá, že obsadila som 8. miesto a ďalej to pokračovala, som skončila minulú sezónu 4. a tentokrát na Liptove som obsadila 3., tak teraz idem za striebrom. Je tvojí ambicí tady medaile, nebo by ses chtěla i nominovať na mistrovství Európy? Tak určite moje ambície sú také, že chcem aj ísť na Európu, ale zatiaľ robíme menšie ciele, tak teraz idem za medailou a určite na junior chcem obsadiť topové miesto a potom už Európa. Zmiňovala si, že si tancovala. Když srovnáš tréning, prípravu na tancování z Bikini Fitness, co je těžší? Tak každý nejaký fyzický výkon je ťažký, ale tak úplne to sú iné smery, tanec a bikini fitness. Ale bikini fitness je to stráva skôr a to pozovanie a tanec je to tanec. Máš niekoho, kto ti pomáha s nácvikem pozování? Jasné, mám. Pomáha mi môj tréner, ale skôr si nacvičujem ja sama pred zrkadlom, natáčam sa, pozerám, kde mám chyby a keď už doladujem to s trénerom. Pokud je o stravu, co ti robí největší problém, je to ten objem jídla, který není v dietě takový, nebo to, že ti třeba chybí sladkosti, nebo naopak něco slaného? Já strašně milujem sladké, ale akože môžem si dovolit trošku raz za týždeň možno povedať niečo také sladké, ale zdravé. Tak ja sa cítim lepšie, keď som chudá a skôr mi robí problém ten, že proste keď mám objem, musím to veľké kvantum papať. Na čem dneska cukruješ? Si môžeš prozradiť? Rýžaky. Rýža a rýžaky. Fitnessky mají svoje recepty sladké, které se dopřávají v dietě a je to vlastně jídlo, které si mohou v pohodě dát. Je to takový jejich hřích v dietě, ale neublížím to. Máš ty nějaký svůj oblíbený fitness recept? No jasné, já si vyšlhám jedno bělko do peny a přidám tam trochu stevie a na to dám kakauko. Tak můžete vyzkoušet. Já ti děkuju za rozhovor a ať se daří. Děkujem, těšilo mě. Díky.